všetci, ako sa máte, idem natočiť druhý pokus. V noci ideme do lesa a môžu už zasvietiť svetla. Poďme zasvietiť tie svetla. A keď niečo uvidíte, napíšte mi to do komentárov. Lebo neviem čo, ale možno to je čo bude. Ja neviem. Ale možno tu niečo bude. Asi. Ideme tak ďalej. Pozrite na toto. No a pamätajte si tie záhady lesa. Zase sme tuto, ale v noci. A viete, čo sme urobili? To uvidíte za chvíľku. To uvidíte za chvíľku práve. Ukážeme vám tmu. Hasneme. Ahojte. No, ideme. Poďme cez tú žihlavu. Zrovna večer drží hlavu. Je trošku nebezpečné, ale musíme to dať. Ideme tuto opatrný. Ničoho sa nedotkni. Ničoho sa nedotkni. Prosím. Dobre, tuto sme pri žihlave, ale žihlavka. Musíme prestať o to. A tu je tam naša kráska. Tu je tá naša kráska. Pôjdeme bližšie a ukážeme nám našu krásku. Neviem, prečo nevidíte. Pozrite, pôjdeme bližšie. Idem cez ňu, funguje to. Perfektne. Pozrite, idem. A neviem čo, ale toto je úplne perfektné. Úplne perfektné. Ahojte. Prepáčte. Nechcel som to povedať. Pozrite. No. Toto sme tu urobili. Poďme, ideme trochu hore, aby sme vedeli, kam ideme. Lebo toto je ale veľmi veľká tma. Musíme aj pred seba svietiť, alebo aby ste vy hlavne to videli. Tak, tuto to perfektne vidíte, ale keď niečo uvidíte, tak mi to povedzte do komentárov a my pôjdeme okamžite preč. Ne, ja sa bojím. Pozrite. Ten zahnutý strom. A o tom, ako to tu je, tak je toto super. Ale ne zrovna večer o polnoci, lebo zrovna sa bojím. Ale dneska slnko zakrývalo 27 rokov.
25 rokov nebol Zatmenie slnka. zatmenie slnka. A ešte pôjdu tieto hviezdy ešte budú padať. Hviezdy budú ešte padať. Dávame iba tomu 5 minút. Tak nám napíšte, či budete pozerať hviezdy a či ste pozerali zatmenie slnka. Píšte, lebo keď napíšete, niečo vám ja napíšem. No, uvidíte. Už by sme narazili z toho stromu. My. Ale pozor. Ahojte všetci. Sme to asi 6 až 6 minút sme tu. A mohli by sme to až tuto ukončiť. Čo som to počul? Radšej ukončíme hneď toto video, lebo sa bojím. Ahojte všetci. Vidíš, ako im svietia oči? A neuvidia na videu asi. Škoda, my sme tu teraz videli slnky. Škoda, my sme tu teraz pred chvíľkou videli slnko, ale rýchlo toto už ukončíme, lebo nikdy som to nebol v Česku v lese v noci a toto už môžeme ukončiť. Ahojte všetci. Ahojte všetci. Dajte mi like, odber a nebojte sa, ako sa vrátime, lebo keď zomrem, tak toto bude moje posledné video môjho života. Tam vzadu bežia. Kľudne toto dokončí videjko. Ahojte všetci. Prihláste sa. Dajte like a odber, lebo som sa nebal. Som tu s ockom aj, lebo sám v noci nepôjdem. A toto video už by sme mohli ukončiť práve teraz. Čauko, ahojte všetci. Ahoj!